V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pred začatím pobožnosti. O Ježišu, chcem sa teraz 7 ráz pomodliť Otče náš a zdravás Mária v zjednotení s tou láskou, ktorou si túto pobožnosť vo svojom srdci posvetil a osladil. Príjmi ju z mojich úst do svojho božského srdca, vylepši a zdokonaľ ju tak, aby pripravila Najsvätejšej Trojici takú česť a radosť, aké si jej Ty pripravil na zemi. Nech sa preleje na Tvoje presväté človečenstvo k oslave Tvojich svätých rán a drahocennej krvi, ktorú si za nás vylial. Obrieska. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom, a neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Večný Otče, skrze nepoškvrnené ruky Panny Márie a skrze božské srdce Ježišovo, obetujem Ti prvé rany, prvé bolesti a prvé krvi preliatie Ježišovo za svoje hriechy, za hriechy mladosti všetkých ľudí, a k zamedzeniu prvých ťažkých hriechov, najmä vo svojom príbuzenstve. Olivová hora. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom, a neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Večný Oče, skrze nepoškvrnené ruky Panny Márie a skrze božské srdce Ježišovo, obetujem Ti hrozné utrpenie srdca Ježišovho na Olivovej hore. Obetujem Ti každú kvapku jeho krvi ako náhradu za hriechy moje i všetkých ľudí. Ježišu, ochraňuj nás od každého hriechu a rozmnož v nás lásku k Bohu i blížnemu. Bičovanie. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom, a neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Večný Otče, skrze nepoškvrnené ruky Panny Márie a skrze božské srdce Ježišovo, obetujem Ti tisíce rán, hrozné bolesti a drahocennú krv, ktorú náš Pán vylial pri bičovaní, za moje hriechy tela a za hriechy všetkých ľudí. Prosím ťa, ochraňuj nás od takých hriechov a zachovaj našu nevinu. Korunovanie trním. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom, a neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Večný Oče, skrze nepoškvrnené ruky Panny Márie a skrze božské srdce Ježišovo, obetujem Ti rany, bolesti a drahocennú krv pre svätého Ježiša, ktorý bol za nás trním korunovaný. Obetujem Ti to za moje hriechy ducha i za hriechy všetkých ľudí. Prosím ťa, ochraňuj nás od takýchto hriechov a daj nám milosť rozšíriť kráľovstvo Kristovo na zemi. Krížová cesta. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom, a neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Večný Otče, skrze nepoškvrnené ruky Panny Márie a skrze božské srdce Ježišovo, obetujem Ti jeho utrpenie na krížovej ceste, najmä jeho svätú ranu na ramene ako zmierenie za moje hriechy a za hriechy všetkých ľudí.
Jeho krížová cesta nech je zmierením za naše spriečenia sa proti krížu a proti svätým príkazom, ako i za všetky hriechy nášho jazyka. Zachraň nás od takýchto hriechov a nauč nás milovať tvoj svätý kríž. Ježišovo ukrižovanie. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno tvoje, príď kráľovstvo tvoje, buď vôľa tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom, a neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Večný Otče, skrze nepoškvrnené ruky Panny Márie a skrze božské srdce Ježišovo, obetujem ti tvojho božského syna na kríži, jeho ukrižovanie i jeho pozdvihnutie. Obetujem ti jeho rany na rukách i na nohách a 3 prúdy jeho presvätej krvi, ktorá sa vyliala za nás. Obetujem ti jeho chudobu, jeho dokonalú poslušnosť, všetky jeho duševné i telesné utrpenia, jeho drahocennú smrť a jej nekrvavé obnovenie vo všetkých svätých omšiach na celej zemi, ako zmierenie za porušovanie rehoľných pravidel a sľubov, za zadozučinenie mojich hriechov i hriechov všetkých ľudí, za chorých a umierajúcich, za tvojich kňazov i laikov, za úmysly svätého Otca, za obnovenie kresťanských rodín, za silnú vieru, za našu vlast, za jednotu národov v Kristovi a v jeho cirkvi, ako i za kresťanov roztrúsených po svete. Prebodnutie kopijou. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno tvoje, príď kráľovstvo tvoje, buď vôľa tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom, a neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Večný Otče, prosím ťa, príjmi drahocenú krv a vodu, ktorá vytekla z rany božského srdca Ježišovho pre potreby svätej cirkvi ako náhradu za zmierenie hriechov celého ľudstva. Bože, buď k nám milostivý a milosrdný. Kristova krv, drahocenný obsah jeho svätého srdca, nech zmije moje viny i viny všetkých ľudí. Voda z boku Kristovho, nech mi zmije tresty za hriechy a nech zhasí plamene očistca pre mňa i pre všetky duše v očistci. Amen. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen.